V podstate vždy zaujíma aj čomu sa venujú naši televízni diváci. A Kvetka s Tomášom išli vyskúšať niečo, čo ešte nikdy predtým nerobili. Vyrazili za našim divákom Tomášom do Levíc. No a pozrite sa, čo to je. Jeden raz. Musí byť dačí. Cesy, rej. Ho tak nie rej. Vydieraj. Hore kolena. Zakopávaj. Ič. Sám. Či. Hore. Takže vítajte tu u nás v Leviciach. Posadíme sa do sézy. Kolena idú spolu, dlaňami smerom na stehná. Karate to je proste cesta. Seba zdokonalovania, seba disciplíny. Karate je presne to na ňom pekné, že je fakt vhodné pre všetky vekové kategórie. Máme tu decká u nás od 5 rokov až po dospelých, fakt už dospelých, čo sa chodia spolu zároveň aj s deťmi. Napríklad na takej Okinave, čo sú tí starí majstri, tak tí cvičia až do nejakého veku okolo 90 rokov bez problémov. Môj opasok je takýto biely, tvoj je čierny. Tam vidím, že deti majú žlté konce, žlté opasky, zelené opasky, hnedé opasky. Vysvetlí nám to. Áno, takže opasok je niečo ako taká hodnosť v karate. Začiatočnícky opasok, ako máte vy dvaja, je biely. S tým sa v karate začína. Máte predpísanú kata a predpísané techniky, ktoré musíte zvládnuť. Keď ich zvládnete, tak vám skúšobný komisár udelí vyšší technický stupeň, čiže aj inej farby opasok. Hej, kodači, kam majte? Ako sa voláš? Mateo. Mateo, koľko máš rokov? 6. Nekecáme na tréningu. To som nečakala. Toku! Čiči! A jediné, čo mi nejde, pri tom napočítaní do 10, máme zakričať. Ja sa vždy zláknem, lebo všetci zakričia. A ja som taký trošku opozdený. Máme tu majstrov sveta. Osobne som bol takisto majster sveta niekoľkokrát aj v tíme. Ič! Hači! Hore! Dá sa schudnúť vďaka karate? Nebudeš držať dobrú životosprávu, ako u vás zvyknem sledovať v Teleráne, čo to máte tých špecialistov na životosprávu. Čo to znamená, že si nedáš klobásku, nedáš si guláš? Tak ja si dávno, samozrejme, to veľmi ľúbim. Všetci ťa počúvajú teraz, aké to je ticho. Mrkva. Dneska sme prebrali nejaké údery základné kopy na odrážače a ešte vám môžem ukázať nejaké prehody a pády. No. A znova si môžem... Raz, dva. Tomáš, ako si sa ty vlastne dostal ku karate? Tak ku karate ma priedol môj otec, ktorý tento klub aj zakladal. Prebral som po ňom štafetu, teraz som tu trénerom ja a toto je môj syn, ktorý raz tento klub tiež prevezme. Pozeráte Teleráno? Čo prvé si dáme, my dvaja, keď prídeme do Telerána? Kávu, čaj alebo keksík? Ako to viete? Logické, lebo Teleráno. Ako sa volá súťaž v Teleráne, v ktorej môžete vyhrať peniaze? Vstávaj a vyhraj, alebo nezaspí a neprehraj. Vstávaj a vyhraj! To vedia všetci, vždy, všade. Výborne!